Sport Hotel Raketa. Je mi kokos a zima bije, dám si kapučinu na dvobožku. Aj na pite. To jebe, ha? Na cicíne smrad. Čo robíš, Krko? Komiče skúša. Stabilizátor obrazu. Jaráky. Má to mierie, ty lieta. Nemyslím, to je Facebook, kokos. Tanianka, to býva Marian. Marian, chod to liebať. Nie, kamera to býva jeden. Lej. Lazan. Žíváci je mi, hej. Ja mám lepšie záber. Happy day! A ja idem nežívať, nemám tu foťák, ale nebudem sa aspoň tváriť. Ty keruj, prosím. Ja mám diagonálne, vertikálne a čo nejak. Razím stále hlavňa, niekdy pred tým kvalitnom salem plazím, potom na číslach už sedím, stojím, antivírus. Kosto, poď sa pomôcť. Vyrupuj tu trochu. Teraz je to stovka po 10, a 10 roka už letím. Aj keby si chcel, nemôžeš to zastaviť, môžeš to akurát pozorovať. 10 rokov v tejto dedine. 10 rokov, fakt. Ženské sa vlnia, plán sa balí, liker tečie, veľmi ťažko predstaviť si niečo ešte väčšie. Dívam si, je mi, hej, kapustňu mám na hlave, lebo v dvojplošníku sneží, hej. Nemám pančovnestvo, hej, lebo Jaro menia stierače a rozjebalo, hej. Ide, hej. Ešte daj na ten volant lepiacu masku. Kaňanka doľava, vy kokoti, ideme To doľava? máš ako ja bundu. Ideme doľava? Je kaňanka doľava? Čo ja viem? Musíme to doľava. Pičovina. Ideme poruba. Ideme na porubu, či na kaňanku? Žiť a nechaj žiť. Idem za to navigáciu, lebo vy ste kokoti. Daj. Tanianská cesta, takže ideme dobre. Na piču, ale ten je. To je tej dedinky. Hej? Hej. Ďakuješ. Tak ja, ne, zapne na Ďakujem, navigáciu. prejdeme, dáme cestu. Čakaj, zapne na navigáciu. Bázanský rozčíta. Si kúpiš taký telefón, tak nečakaj. Budem čakať na GP signál iba, nie na to, že to našetá. To na mne robí. Jeee, do Á, to je dobré. píče. Si zabil, Brako. Za to ťa uznávam. Za to ťa uznávam. Sexy žena, jak má byť, ona je prima. Tanečky, tak jak to vie iba on. Zadoček sa na tej rytme hudby. Si pre mňa číslo 1, ostatné sú nule. Hudba, svetla, všetko OK. Planty, šampus, vodky, podvory. Netreba ani pohár, to už hej. Kalaník zabíjali, kvôli nej. Vlasy, nechty, zuby, všetko top. Prvý, druhý, tretí, malý šot. Party celú noc, žiaden stop. Keď DJ zahra hit, spraví top a posadne ma v klube. No to ideme. Smeje sa je v kľude, tak to cíti. Tam to Tanianka. sa díva, dávam like. To dievča je diva, už mám like. Sexy žena, jak má byť, ona je prima doma. Tanečky, tak je to vie iba ona. Zadoček sa na tej, ja sa v rytme učí. Si pre mňa číslo 1, ostatné sú kvôli. Ja som sexy. Ostatné sú Ja rozstráli policajtom mestského. Rozprávaj. Vestu mu rozjebali. Vestu rozprávaj. Si mu rozstráli vestu. Teraz? Ona je princezná ako Diana, má dokonalé telo ako Rihanna. Není žiadny dôvod, aby ho skrývala. Ona bude moja budúca bývala. Pijem čestinu, pivo a čeka. Som kráľa, mám v rukave esa. Pridaj sa ku mne a máme postup. Overuj som to zadal. Čakám na signál, počkaj. Daj ruky
ruky hore tam, kde ich mám ja. Stacy dnes nás Neo mám ja. Lacy, Chardonnay, Lacy, buď moja Beyoncé, ja budem Jay-Z. Tak daj ruky hore tam, kde ich mám ja. Stacy dnes nás Neo mám ja. Lacy, Chardonnay, Lacy, buď moja Beyoncé, ja budem Jay-Z. Sexy, žena jak má piť, ona je Kde na Solterier? Ideš? Rajenský maraton, zime. Relíva láska zima. Máš? To ľudia museli zasnúť, ja nemám signál, aby kokot. Tri okne, ne? Aj, no. Ja sa už idem, ničíme. Mašina všetkých sa kladí, že má 3-4. Otri to okno. Do mesta. Čo? Pošli kokot do mesta, neviem, kde sme. Sme prievidzi za chvíľu, čo myslíš, že? Aha, však do prejsť idem. Počkaj, teraz sa to zadal. To je puchov vyhľada. Je to možné. 14-13, už ideme dosť dlho. Herňa, hostinec, hej, bordel, poďme tam. Automatický stiedači. Dažďový senzor. Mikolka. Ešte ja nebyl len nechať. Ideme asi na piču, ak nie. Koniec kaňanky, tak kde sme teraz? Už to naštalo? Jo, rád, že ideme na Prievidzu. Zádek to není, zádek to si čekal. Ty, pozor na ty zakrutý s tým brandy na ono. To není zadek. Zádek do piči. Povedz, zezme piči, povedz sa nám. Zezme, zapni tú navigáciu. Kvety HM. Boha telefón za 150 €, ty kokoda, nemá to navigáciu. No vrávim, že my ideme na piču. A toto poznáte? Ove. Jak, kde sme boli? Na nejaké sme teraz. Tanianke, sme išli na Prievidzu naspäť. Dobre ste išli kokoti, divaj. Fakt? Ty hovorí, že musíš na Prievidzu a tadiaľ. Ja sa tu nedo, že sme došli doľava, nie? No? Na tej križovatke sme išli doľava, Do cez celú Kanianky. Kanianku, tady to do Dubnice a tam potom doprava a sa Nitrianské Rudno, tu je. Šturovo, my ideme na koko, kde si ká inde tá skratka? To musí to nesiť. Prečo to nezaostrujem? Národno nás dávaj do Rudna. Do Rudna tu kokot na závek. Nie do Bojnic. Nie do Bojnic teraz. Nezaostruje mi ten pes. Ozratý. Vyjebal ste raz Judašom fľašu tatranského. Vypil včera presne. Fľašu tatranského s Judášom. Až mu není rady. Ja sa dám navigovať, dám trasa. Tade musíš na Prievidzu a tam pôjdeš na Bojnice, tadiaľ prejdeš dozadu. Nie, to sa dalo niekde zrezať, ty kokot. Ja neviem o žiadnej zrezavke. Áno, Na dneska motorkách sme nejakú tak sa chodili dalo do- chodiť. Neviem o žiadnej zrezavke. Ja viem, kde si, ale neviem teda. Ale vedel som. Nitrianské Rudno, hej, hotovo. Dáme autom. Použiť poslednú pozíciu, to by malo na